dochází. Well, monštroji, zdraví vás. Vítám vás v další epizodě Zaklínača 3. Divoký hon, momentálně míříme zpět právě k samotnému krvavému barónovi, který by nám mal povedať viacej o tom, čo postihlo jeho ženu. Možno vie práve viac o tej kliatbe, ktorá postihla jeho ženu a prečo sa jeho žena stratila, prečo na ňu zaútočil práve neznámy netvor. Ako vieme, jeho dcera je práve v Oxenfurte, čo mu tiež ideme pravdaže povedať. A uvidíme teda, ako sa to celé vyvrbí, uvidíme, ako tento quest bude pokračovať, pretože absolútne nemá šajnu, čo tam zistíme, alebo čo sa dozvieme. Holy shit, uhni mi cesty do prdele. Jednoznačne, po ceste sa však musíme staviť u miestneho kováča, pretože máme za sebou docela peknú sériu súbojov. Ono predsa len Kuniafix Baron si myslí, že je to také jednoduché. Do prdele, mohol by nám dať nejaký preddavok, alebo zafinancovať nás okrem toho, že nám podá práve informácie o Ciri. Ako by môže, ako, ok, sekundu, takže čo spravíme je pravda, že potrebujeme... What the fuck, čo bolo tamto pre Boha? Kriste, pane, videli ste toho čítera vyjebaného? Jednoznačne, holy shit, dopraviť challenge 99, to nie je až také strašné. Že si opravíme všetko, jo, zbrojír má teraz docela dosť lovu a tým pádom mu môžeme niečo predať. Mali sme nám ďuse mať nejaké veci, napríklad práve túto kazajku, že jo? Čo stojí táto, 25, ok. Nakres, zmíjí meč, počkaj, ja som si na seba ten zmíjí meč nedal, ja totálny idiot? Ja som totálny výmlaz, alebo som totálny kokol, jedno z toho určite. Sekundu? No pravda, že som si ho na seba nedal, ale ono to až tak nevadí, pretože doteraz som v podstate ocelové meče nepoužíval, že jo? V podstate na to, v tejto úlohe som vlastne mal dočinenia hlavne len práve so prízrakmi a prekliatými deckami a všetkým možným a nemožným. A pekne krásne toto predáme, to stojí len 9, shit, to je lacné. Počkaj, čo je toto? Jo, vylepšené sedlo, ale stále slabšie než to, čo mám. Ja mám závodné sedlo, ktoré dáva 30, takže toto môžeme predať. To si pravda, že všetko nechám, toto si pravda, že všetko nechám. A toto rizí stříbro. OK, sekundu, na čo by mohol on rozebrať a rizí stříbro? To je stříborná ruda, tu rozoberie na strieborný prach. A rizí stříbro na stříbrný odlitek, to potrebujeme. To si pravda, že rozobereme. Tento ušen medvieda rozobere na čo? Prečo mi to neukazuje? Kus srsty, ale viete čo, tie ušenie si nechám, takže tie určite rozoberať nebudem. Takže sral to pes, to by bolo všetko, opravený sme, ostatné máme, Gwincom ešte tu stále nehral, stále na to zabudám, jak totálny výmlas. A to je, ej, ukľudni sa, dobre. Remember me? Stable hand pulled you out of the fire. We'll never forget that. Here, I'm grateful. Není zač, brácho, není zač. Čisto občianská povinnosť, kurva fix. Čisto občianská povinnosť. Ešte si chcem pozrieť skilly. Či nemám náhodu jeden bod? A pravda, že mám jeden bod. Otázka je, kam si ho zase narveme. No najskôr do prdele. Cíl se nepribliží k Geraltovi zatím, co zesil Axie, to už mám. Také zvyšuje účinnosť znamení v dialózích, skracuje dobu se sílání a viete, čo som chcel vyskúšať? Ono už mám odomknuté aj toto, že jo? Takže ja som chcel vyskúšať, že by som tento prúd ohňa dal, tento Igni. Aj keď toho Igniho, ale viete čo, na druhú stranu na smečky vlkov bude asi klasické, klasický mód lepší. Takže nechám to tak a otázka je, do čoho chcem dať ďalej. Toto si nechcem dávať, znamení Axie, to mám uprdele spojenca, to nepotrebujem, ja ich potrebujem hlavne očarovať. Zvýšení silu znamení Axie o 5%, tieto dve si potom neskôr možno dám, ale teraz je otázka, do čoho si dáme ďalšie. Toto som testoval, by the way, tento aktívny štít a nevyzeralo to nijak extra dobre, pretože ono je to síce cool, ten aktívny štít, ale na druhú stranu musíte ho stále udržovať a nemôžete myslím pri tom sekať mečom, takže to je docela bullshit, mám taký pocit a Irden. No len Irden ma nejak neláka, takže možno, že pôjdem do tohto, možno, že idem... Viete čo, meč určite si... Áno, áno, pôjdem do tohto, jeliko sa mi odomkla táto možnosť tu, tak si sem dáme meče. Na toto si pravda, že nastavíme tieto veci. A toto, jak tu mám odomknuté, tak... Počkať, ja som si do toho nedal, alebo čo? Jo, nedal, ja idiot. Vylepšiť schopnosť. What?
Čo sa kurva deje? Ja chcem toto? Vylepšiť schopnosť? OK. Namiesto toho som si z nejakého dôvodu dal úplne všetky tieto veci preč. Dobre, mali by sme mať väčší damage teraz s mečom o 15%, čo je hodne dobré. Hlavne máme to aj slotnuté, takže o celých 15%, nie len o tých percent, ktorý sme si doteraz dali, ale o celých 15%. Pretože sme to doteraz nemali slotnuté, čiže to neúčinkovalo. Jo, chápem. Jak sú tieto veci na to napojené, tak to nedáva plus 7% sílu znamení, ale 28%, pretože sú na to napojené modré veci. Holy shit, to je cool. OK. Dobre, takže teraz máme vlastne hodne dobré znamenia, máme hodne dobré to. Máme hodne dobrý image na sebe, teraz by sme mali dávať o mnoho väčší damage, máme všetko opravené. Iné, čo nám zostáva, je práve sa pozovárať s barónom. A kde ten idiot je? Jo, on sedí tu. Witcher. A word, please. Čo potrebuješ, chlape? What is it? That night when the Baron ordered everyone to lock their doors, stay inside. What did you and the Baron do? Gotta ask the Baron about that. Speaking of which, know where he is? Garden. Spends a lot of time sitting there of late. Drunk. No. Don't drink, don't eat. Just sit. Nepije, jenom sedí. To je dobré znamenie. To je dobré znamenie, pretože aspoň ak nájdeme jeho dceru a jeho ženu, tak im môžeme povedať, že barón evidentne lutuje toho, čo sa stalo. A možno, že ten smrad sa aj zmenil. OK, tu by som mohol vylutovať kurva fix veľa vecí. Holy shit, tu je byli nejak nasraných. Dobre, jednoznačne uvidíme, čo sa práve od samotného pána baróna dozvieme. Čo je tu tento list? Milostný dopis. Okay, to si možno prečítame potom. There you are. See the hollyhock there? The violet blooms. Brought the plants here from Nazaire. Anna had read some story. Insisted on having them. Spent hours tending to them. Trimming, pruning. She was so content at that. And them, the frilly ones. Called birds of paradise in Zerikania. But Tamara called them Dragons of Paradise. She adored them. Damn shame I'll never learn which blooms would please Dea most. Though it's good to know her spirit's free. Your loss, it must hurt bad. But there wasn't anything we could do. No, not now, not anymore. It was too late. That was clear. Should have acted earlier. Taken them all from this damned felon. In this hole. This reasty mire. Nothing could go right here. Chlape, posral si to, ale vyzerá to tak, že si späť na dobrej ceste, takže... Len sa toho doškúva a drž sa ďalej od alkoholu. OK, a teraz ohľadne tej rodiny. Got some information about your family. You've learned something? Well, let's go inside. It's a bit chilly out. Any news for me? Your daughter's in Oxenfurt. What the blazes? She all right? In good health? Safe? Why haven't you brought her back? Never offered to do that. How do you know she's safe? You see her at least? No, but I talked to the man who helped her escape and then took her in. Tamara is safe and sound. From what I gathered, she has no desire to see you again, no intention to return. I shan't trust some peasant dolt. I shan't trust whoever it has helped her. I need to know for certain she's safe. Go to her. You must be sure. See her yourself. I shan't believe anyone else. Oh shit, ja som vedel, že do toho Oxenfurtu bude musieť ísť. OK, OK. Ja dokážem, že keby som odmietol, tak mi nepovieš ani hovno od Ciri. Shit. That much I can do. I'm grateful. Take this, call it enticement, and this might prove useful. What is it? A letter of safe conduct. Ever since the Redanians took hold of the Pontar Delta, they made it damned hard to get to Novigrad without one. Very well. You were to find them both. What of Anna? Learned anything? Nothing yet, but I'm on her trail. Well,
What are you waiting for? For you to tell me about Ciri, like we agreed. Fine. A word once given. When Ciri was on the mend, we took her out on a hunt. Thought a bit of galloping would warm up her limbs gone stiff from so much bed rest. That lass of yours, pure luck in the flesh. To hunt down a wild boar that size, why, worthy of one of King Faltest's feasts, were he still among the living. Ciri, come! Our haunt should be yours as I see it. Oh, you're doing well, lass. Not bad. Not bad at all. But who goes boar hunting with a sword? No bow at hand, no spear. My sword was all I had. Well, you brandished it beautifully. Where'd they teach you that, anyway? Well, nebude mi prezrádzať, že na Kaer Morhen. Predsa len Ciri vie, že zaklínači si svoje tajomstvá a čo už len spomenutie Kaer Morhen doslova strážia, takže... A little here, a little there. Not surprising, given you wander the world alone. Not alone no more. She's in the company now. That's right. You're a member of the company. We're drinking together, killed a wild boar as a pack, you might say. But we've no notion how you arrived here. A woman in a man's garb, razor on her back. Who exactly are you? You a mercenary? Well... Toto možno už nebude až také. A popravde všetci volajú malá zaklínačka, takže... A Witcher. Though not entirely. I never went through the mutations. A Witcher? So apart from the swordplay, what, you know potions and all that? Not so much. A bit. Cause you see, at times I get this pinching back here. Shut it, Eagle. Nobody cares about your backside. A woman could swing a sword, I've knowed one, but never seen a lady mount anything but a cock proper. All tipsy on horseback, nothing strange on account they bloody mount them sideways. Perhaps you'd care to wager? Think you can outrun me on an horse? Naturally. What's the stake? Black mare, the one in the stable. Oh, that won't do at all. Well, that's an awfully gloomy face. Too much of a coward to race a woman. The horse is mine. To race the Baron himself. I'd consider it an honor. Oh, that'd be a sight to behold. Would it ever? Done. But if I win, I take your sword. Agreed. Lashtoku. Don't drink any more this night. He'll want your head about you. To je kurva vzácný meč, ale dámy a páni, Ciri si musí byť super istá, že to naozaj vyhrá, inak by nikdy tento meč nevsadila. Dawns. Ready? As ever. First one to the tower. Man chop! No, myslím, že už len moja váhová výhoda mi pomôže v tom, aby som vyhral. Want that horse, don't ya? Had one just like it. Jo, vlastne Ciri mala takú kobylku. Počkaj, aké bolo jej meno? Ty vole, ja si teraz na to nespomeniem. Ako sa volala Cirina kobyla? Ale bola to excelentný kôň, to si doteraz pamätám. Že fakt excelentného koňa mala Ciri, ale ja si teraz nespomeniem na to meno. Pokiaľ si pamätáte meno toho koňa, určite dajte vedieť v komentároch, pretože mňa to teraz nenapadne. Ja to určite zistím po epizóde, ale teraz netuším. A tiež to bol čierny vraník. You're wind, not woman. Worthy of the best horse.
The mare is yours. Thank you. What? Holy shit! Another chance to win. To byl bazilišek. To byl ten zmrt, kterého jsme viděli asi 3 díly dozadu. She screamed like a mad woman. In an instant, all had forgotten the wager. Every man ran to save his skin, even were it to break his neck. And they make it? Some, aye. Others were not so fortunate. But what happened then? I must say, Witcher, seen a lot, but nothing like this, never. Uh-oh, I know that look. You're a fast learner. You'll know the rest once you find my wife. Ah, bože. And making piss poor progress. They split up. Hadn't considered that possibility before. But don't worry, I'll find Anna too. Heard anything about there being witches in Velen? I pay no heed to peasant babbling. Common folk see witches, wizardry, devils, and who knows what the fuck else, every which way they turn. How do you wind up here? Just curious. It's no secret. I was a Temerian soldier. My unit smashed at the war's start. Soon after, we'd lost hope of regrouping, driving the foe back. Those who remained wandered north. Others, deserters or merely broken men, joined us. We were a snowball rolling down a slope. By the time we reached Crow's Perch, I commanded a sizable force. Just march into the fortress, make yourselves at home? With Nilfgaard advancing, the local lord had fled, abandoned the perch. Once this war's over and Nilfgaard's victorious, the Black Ones will grant me a title. All talk of a self-proclaimed baron will cease. Well, keby si bol baron, ten, ktorého som poznal na začiatku, tak by som povedal... Well shit, Velen, well shit, máte prúser, ale jelikož vidím, že zmena nastala, tak OK, beriem. Can't help wondering why you made a deal with the Nilfgaardians. What could I do? Cast myself at them and die a hero? Fuck a hero's death. Fuck death. Rather live as a traitor. Ere long, none will remember it. Temeria is no more. There's naught left to betray. The local Nilfgaardian garrison doesn't look that strong. What of it? Even were I to attack, cut them down to a man, others will come soon. Black Ones will flood this land, take control before long. Sure as we've all got arseholes, they will. No, aspoň niekto na to má docela realistický pohľad. So long. Takže čo to tu máme ďalšie? Nájdi v Oxenfurtu baronovú dceru Tamaru, takže nakoniec sa do toho Oxenfurtu predsa len budeme musieť vydať. Ono je to docela dobrá správa, pretože... OK. Prekrásny hlas, chlape. Normálne som skoro z toho zabdlel do piči. Normálne zimomriavky mi po chrbte prešli a skoro som z toho dostal normálne vyrážku. Dobre, ale čo som ešte chcel, je... What? White, Witcher! When you find my daughter... Will he give her this? A rag doll. Uh-huh. OK, chlape. Posnažím sa. Vidíte, keby som išiel do toho Oxenfurtu hneď, tak by som jej nemohol dať túto bábiku. A predpokladám, že tá bábika má možnosť práve presvedčiť tú Tamaru, aby sa možno vrátila. Jednoznačne, ale ešte predtým chcem sa vrátiť sem, pretože toto bol ten milostný list, ktorý som si chcel prečítať. Sekundu, hneď sa na to pozrieme. Otázka je, kde kurva teraz je, zase ho nevidím. A to je on. Môj nejdrší manžel z úlevo sem vydechla, kdy si sa dočil tvoj posledný dopis. Sem tak ráda, že sa po zranení zotavuješ. Vím, jak ťa rozčiluje, že musíš príštich nekoli týdnu stráviť v polný nemocnici, ale mé srdce sa raduje, že nebudeš dávať svoj život v šanc na bojišti. Tamara roste a roste. Už sa dokáže jej postaviť. Pokud sa nieco drží, ačkoliv si... Je na těch svých baculatých nožičkách stále nejistá. Potřebuje neustálý dohled, protože pokaždé, když se otočí, šplhá na stůl, chytá do ručky cokoliv, co dokáže najít. Včera na sebe málem vylila celou misku horké polévky. Uvažují,
jestli na výpomoc vezmu to mlinárové děvče, protože se bojím, že jednoho dne Tamaru včas nechytím. Ozvláště teď, když si pryč a já se musím starat o všechny záležitosti domácnosti sama. Drahý Filipe, strašně se mi stýská a toužebně očekávám tvůj návrat. Každý den se modlím k Melitele, abys byl zdrav, ty a naše dcera, aby naše rodina byla opět spolu. Doufám, že ta strašná válka brzy skončí. Miluju tě. Jop, to bol ještě list tých krajších čas. Ono predsa len predpokladám, že možno práve z tohoto krvavého barona sa stalo to opilecké hovado až po vojne, pretože vojna, porážka človeka a vojaka podľa mňa určite zlomí, alebo určite ho nejakým spôsobom poznamená, takže je možnosť, že práve vtedy začal piť a možno predtým bol úplne iný manžel, ktorý sa svoju manželku úplne miloval a ona ho milovala tiež. Jednoznačne, čo ideme teraz ďalej robiť je... Sekundu, pozrieme sa na to. Viete čo, na čo sa chcem pozrieť? Na ten druhú časť toho questu, ale tu nám nikde neukazuje, ak to vidíte. Prvé všechna zbývajúci vodítka ve Velenu a nájdi baronovú ženu. A jediné zbývajúci vodítko, ktoré nám zostáva, je práve nájsť Tamaru a dať jej tú bábiku a tá by nám práve mohla viac povedať o tom, čo zažila s jej matkou, čo zostalo jej matke, pretože ona bola očitá svedkyňa. Takže dámy a páni, to je jediná možnosť, ktorú teraz máme. To znamená, že si pekne zavoláme našu klepničku, ktorá... Dopredele, čo si tam robila klepna? Ty si tam minimálne srala, alebo čo? Jednoznačne. No, a teraz čo nás zostáva je vydať sa práve po tejto ceste, pôjdeme tade to pekne krásne ďalej, tade to. Oxenfurt je kde? Ten je až niekde tu v predeli, takže cez tento most prejdeme. Toto by sme tu mohli preskúmať a ono celkovo proste, ak pôjdem po tej ceste, tak tieto otázničky preskúmam. Takže je dosť možné, že v tejto epizóde sa k tomu Oxenfurtu nakoniec ani nedostanem. Pretože vážne čokoľvek natrafím, na čokoľvek natrafím po tejto ceste, tak v podstate preskúmam, prehľadám, vyvraždím, rozkillujem, vošukám a iné podobné večierkové dobrodky, ktorými sa Geralt určite zaoberá. A to znamená, že klep napohníme si. Ideme, plný šprint. Klepnička moja, je na čase, aby sme to tu konečne... Ono, viete, čo som ešte pozeral? Sekundu, ja vám to ukážem. Na lovu čarodejnic. To bola ešte úroveň nižšie, než práve tieto rodinné záležitosti. A je dosť možné, že som tam mal ísť naprvé. Takže hneď ako skončí tieto rodinné záležitosti, ono je práve aj tam nám to hovorila tá Ciri v tej prvej ukážke, že pred niečím utekala. Takže je dosť možné, že najprv toto bolo, ako poradovo, časovo. Možno, že práve tu sa najprv ocitla Ciri. Takže, veľ, hneď ako splním toto, tak pôjdem sa spätne pozrieť na ten práve lov čarodejníc. Pretože ono, aj keď áno, bolo možno toto druhé v poradí a tam to bolo prvé, tam u tej čarodejnice, čokoľvek sa učiť čarodejnice stalo, tak stále proste tú skladačku si dáme dokopy. A ono, ak čítate nejaké fantasy knihy, ak čítate akékoľvek knihy, tak viete, že autori dosť často ani niektoré udalosti v poradí nedávajú, docela ich tak miešajú, takže na takéto veci ste úplne zvyknutí. By the way, napísal som si na papier túto mená, ktoré som si vytiahol z internetu, aby som sa nepomýlil, práve z knihy o Zaklínačovi. Pretože ono je asi ten dej, čo bol v Zaklínačovi, alebo práve v ságe o Ciri a Geraldovi, pamätám. Ale čo si nepamätám, je práve mená. Pretože, well, bolo tam strašne veľa mien a Saga o Ciri a Geraldovi nie je jedna z kniha, ktorú čítam. Áno, čítal som ju 3 mesiace dozadu, ale za tie 3 mesiace, odkedy som ju čítal, som stihol už... Čo je toto tu za osadu? Sekundu, pozrieme sa. Jo, to je tu, sem nechcem ísť. Jo, toto GPS-ko mi ukazuje na druhú stranu, sem pôjdeme inokedy potom. Ale za tie 3 mesiace, čo som naposledy čítal práve túto ságu o Ciri a Geraldovi, som medzi tým prečítal polovicu kníh malaských kníh padlých, myslím, že tak sa to volá. Knihy malaských padlých, alebo tak. By the way, jedna z najlepších, alebo popravde... sekundu. Máme tábor zbojníku, ten by sa mohol poriešiť. Popravde, wow, level 10, no tak toto bude hardcore, dámy a páni. Toto bude hardcore, na to budem asi potrebovať... Na to budeme potrebovať axiu. OK, ktorý prvý stráči? Vidíte? Vidíte, keď ho v podstate začarovaná, tak ho to spomalí, on sa ku mne nemôže približovať. Krása! Oni sú síce level 10, ale axia je OP, jak svinia. Ježiši Kriste, to je ten vodca tých banditov. OK, ďalšia akcia. A dáme mu silný útok.
mistake. Počkat, Silly útok mu preráža tu obranu? Jo, vyzerá to tak, že ano. Počkat, dáme mu další akciu, aby jsme mu dali super seriózní ukončovací útok. Ženovna. A tam je vyjebaného lučišníka. Tu máš akcíku, zmrde. OK, počkáme si na akciu. To je posledný? OK, ne, alebo ano, bol to posledný. OK, dobre, takže tábor s zmrdou sme dali seriózne dole. Čo to tu máme? Čo to tu máme ale v tomto tábore týchto zmrdov? Sekundu. Čo nám to tu ukazuje? A prečo nám to tu ukazuje? Je tu nejaký... Je tu niečo, čo by sme mohli preskúmať? Alebo že by bol... Jo, tam sú určite nejaké bedničky s nejakým pokladom tuto hore. Už je tá určite nejaká lúpeznička, tá korisť, ktorú budeme môcť pekne krásne uchcáť. Oh, pravda, že. A mŕtva hliadka, ktorej sa práve títo lúpežníci zbavili. Čo tu máme? Meteoritická ľuďa, skvelé, vínový kamen, skvelé. Super! By the way, teraz ma napadá, že v tom Oxenfurte by to... Wow, skoro som sa zabil. OK, no to je skvelé. By the way, teraz ma napadá, že v tom Oxenfurte by práve mohla byť aj tá Vivaldiho banka, v ktorej by sme si práve mohli zmeniť miestne koruny, že jo? Tie koruny, čo máme. Ja si dám jednu vlčí jatra, shit, ale seriózne mi dochádzajú vlčí jatra. Čo budem žrať, keď mi dojde moje super drsňacké jedlo vlčí jatra? Oh môj bože, myslím, že sa z toho poseriem. No dobre, takže týchto zmrdov sme dali od dole. OK, čo som chcel hovoriť? Malaská kniha padlých, alebo malaské knihy padlých, by the way. Osobne si myslím, najlepšia fantasy saga, ako som kedy čítal. Sorry Hra o tróny, sorry Zaklínač, malaské knihy padlých. Už to čítam druhýkrát, toto čo to čítam, čítam všetky knihy druhýkrát. Excelentné. Pokiaľ čítate fantasy knihy, nepočuli ste nikdy o malaskej knihe padlých, alebo malaské knihy padlých, určite tomu dajte šancu. Perfektne. Oh shit. OK, len level 4 gúly, to je docela OK. Uhaha, krása. Jo, chlape, všetko v poriadku. Už som ich tu vybavil, len ich troška vylútujem a hneď sa ti budem venovať. Jo, kľúde, Kriste pane, tu som. A môj bože. Nepanikár. Jo, ty tam máš zastrčenú nohu. Ne, nemá. Korpsy musí zdrávať. Ďakujem, že nechávajú mi tam. Sýmá, že Lux vymýšľa časť všetkým. Lux? Všetkým, že môžu byť vôžšie. You get infected recently? That why you haul corpses? What? No, it's my job. Well paid too. Thing is, you're not a witcher or a mage, so you're not immune. I'm no foul mutant, thank the gods. But no worries, eh? It's just, well, no illness ever holds me. What? How did this happen? Axel snapped first. So, I poked me in underneath, see if I could fix it. Then out of the blue, a howl from the woods. Oh shit. My mare reared as if a wolf had already clinched her hind. The cat tipped and whoa, the cargo fell right on top of me. Your horse ran off. Aye, damn thing bolted. Ain't that my luck? If it don't rain, a wagon of stiffs pours on me head. Okay, čo potrebuješ? Nájsť konia alebo zabiť toho vlkoláka, čo najskôr reve teraz v lesoch? Gonna need a new cart. Gotta burn this one, soon. Can't I just bury the stiff somewhere near? Cart's still fit for fixing. Anyone learns you carried plague victims in it, no one will ever hire you again. Why would they need to learn? I won't tell if you don't. And you'll spread the pox for miles around. Oh, needs must, I suppose. Got anything to start a fire with? Yup! Mami gniho! Ešte šťastie, že ten typek je rozumný a neháda sa tu so mnou o pičovínách. Dobre, akým spôsobom to môžem upáliť teraz? Jo, všetci asi musím toho Vigneho použiť takto. Jo, paráda. Jo, chlape, bohužel. Není problém. Sure, but I tell you true, no blight can touch me. Ale aby som ťa... Sure hope so.
Farewell. Aby som ťa nenašiel niekde pri ceste zanedlho. Pekne krásne ohnilého. Ok, vyzerá tam, že pod nami není nič extra, čo by sme tam mohli prehľadať. Takže pekne následneme na klepničku. Ďalšiu krásnu úlohu smerom na ceste do Oxenfurtu máme za sebou. A teraz je otázka, kade ďalej. Ok, asi budem sledovať túto cestičku, ako nám ukazuje GPS-ko. Tuto bude ďalší otáznik. A počkaj, ono nás to asi prevedie tento mostom. Takže skúsim prehľadať tento otáznik a túto chajdu, uvidím, čo tam nájdem. No nám to ukazuje už niekam inám, popravde, cez tento most. Jo, to je ten most, takže prejdem to tuto po ceste. Troška si to nadbehneme, ale ako vravím, po ceste môžeme, alebo nie, že po ceste, ale kúsok po ceste môžeme práve nájsť, čo to tu je za značku. Okej, objavili sme si značičku, takže sa môžeme teraz rýchlo cestovať. Jo, to je zlá cesta, fucking bullshit. Sem dole. Okej, a teraz keď sme išli doľava, tak sa dostaneme k tomu mostu. Toto je tá chajda, ktorú som chcel preskúmať. Vyzerá vypálená, vyzerá to tak, že tu nikto nežije. Oh, počkaj, niečo tam je. Nejaký nepriateľ. To je dobré vedieť, takže určite tam bude aj nejaký pekný lútik. Čo to je? To sa mi nepáči, to vyzerá na nejakú pastu. Sekundu. Ja si dám do ruky radšej niečo, nejaký ne... Wow, čo je toto? Novigrádsky dlouhý meč? To som odkiaľ pre Boha toto zobral. Absolútne netuším. Dobre, žrádielko nejaké do ruky iné? Jo, toto meso asi. No iné nemám, ono to trvá len 5 sekúnd, ale čo už. Ale za to je to meso, takže by to malo naberať docela rýchlo práve. Takže sekúnde, ja to vyskúšam. Jo, síce len 5 sekúnd, ale naberá to kurevsky rýchlo. Ono, chápete, voda síce naberá 20 sekúnd, ale nabere za tých 20 sekúnd toľko, čo toto sírové meso. Takže toto sa mi páči. Lidoed? Are you fucking kidding me? Kurvý syn. No nič pre nás to znamená, ale jediné, že teraz všetko, čo tu je, môže pekne krásne vylútovať. Holy shit, vyjebaný kanibal. Gnomské rozčárny. Ok, sekundu, to si hneď prečítame, keď už to máme. Kde to kurva teraz je? Aha, tu. Ok, keď chcete, prečítajte si to, ja si to prečítam práve po videu. Čo tu máme ďalšie? Super, koruny, malý obušek. Webšové, už je sa šikne. Všetko schalujeme. Tu truhličečka, svíčka, no to je docela na hovno. A môžem zobrať aj toto hore? Inak to nevyzerá, že by tu bolo niečo extra. A tu sú ešte nejaké vecičky. Vínový kámen, rtuťový roztok, to sa určite šikne. To znie draho. Povedzme si to na rovinu. Rtuťový roztok znie kurva draho. Ale vec je, tamto na tej poličke nemôžem vylutovať. Jebať na to. No niektoré tie predmety sú fakt tak postavené, neviem z nejakého dôvodu, že fakt ich nemôžete vylútovať. To ma docela vytáča občas. Ono akože esteticky to vyzerá krásne, že jo, ale na druhú stranu, pokiaľ to nemôžete zobrať, tak je jeden... Tak vám zrazu sa vytvorí jeden veľmi, veľmi smutný Frankenstein, ktorý nemôže ujebať všetko, čo je zaklincované a zabetonované a potom je veľmi smutný, jo. Potom mám z toho nočné mori, že... Môj Bože, ono to tam stálo na tej poličke. Ja som to nepohol zobrať. Ja to potrebujem. A potom zase budem snoh a dokonca aj v realite stále vracať a budem sa pokúšať to odtiaľ zobrať, dokedy sa mi to ne... Máme nejaký otázniček, alebo sú to len nejaké náhodné príšery? To vyzerá na náhodné príšery. To nás nezaujíma, ale čo nás zaujíma je teraz je táto opustená chajda, kde sú ďalšie príšery. A vyzerá to tak, že tu bol práve útok nejakých utopencov. Nie, to sú topivci. Holy shit, To sú topivci, dámy a páni, to je väčší prúser. To sú tí ťažší. OK, dobre. Shit, ďalší. Ona je tu celá zasraná smečka. Opatrne. A bitch, die bitches! Hej. Počkáme si na jedního. Paráda. Počkaj, my sme oslobodili nejakú vesnicu? Jo, luxus! Hej, čo ste černí? Čo ste nilukárdane? Troška som vám tu pomohol. Čo za to, nejaké goldíky? Ne, okej. Nebola vypísaná odmena? Ne. Ale super. Aspoň sme navrátili do tejto zeme. A ono hlavne tu vypadá... To sú pôvodní obyvateľ. Ono to hlavne vyzerá, že je to nejaká rybárska oblasť, alebo nejaká rybárska chata, takže možno sme tým pomohli aj...
miestným v tom, aby možno sme im troška naplnili žalúdky, aspoň v to teda budeme dúfať. Dobre, to pivčí mozek. Môžem si tu s niekým pokecať, kto by mi akože... What? What? Are you fucking kidding me? OK, toto je dôvod, prečo som asi tamto nemal zobrať. Kurňa fix! Ja som to mohol ale do prdele vylútovať predtým, než som vôbec sem poslal týchto obyvateľov, keď som tu likvidoval lútopencov. To by mi nikto nič nepovedal. Shit. Čo ste taký háklivý kurva fix, vy Nilgarsi bastardi? Viete čo, ja to už teraz nemôžem vylutovať, pretože to mám savenuté, keď už sa tí obyvateľia vrátili, takže Nilfgaardania mi dajú na prdel vždycky, keď to budem sa snažiť vylutovať. A ako vidíte, tí Nilfgaardskí vojaci mali level 19, čo znamená, že hell, čo znamená, že dostanem seriózne na prdel od nich. Shit. Jop, a preto to sa v zaklinačovi neoplatí kradnúť. Shit. No dobré, ale mohli by si mi dať aspoň nejakú kurva odmeru. Práve som tu vytrieskal neviem koľko utopencov. Počkaj ma. Á, teraz nedostanem veci z tých utopencov, pretože tie telá zmizli. Šajte! Jo, ono ma to upozorní. Ak by som to rýchlo nevylútoval, tak by som si všimol, že ma to upozorňuje. A môžem stlačiť escape. Aha, ok, dobre vedieť. Geralt, thanks for everything. A vidíte? Možno, že odtiaľ to ma neuvidia, sekundu. Jo, odtiaľ to ma neuvidia, ale vážne zlomené hrábie im brať nebudem. No jednoznačne akože to, že som to tu oslobodil, tak to teda akože som čakal, že aspoň nejaká odmena bude za to, alebo ja neviem čo. Ale vyzerá to tak, že hovno, zlatá rybko. Mal som asi jedného toho utopenca nechať a pekne to tu všetko mám vylutovať, vysráči. Thanks, Obama. Šajte. Dostal som za to aspoň nejaké XP alebo niečo? No, absolútne netuším. Jednoznačne, budeme pokračovať ďalej. Po ceste nás čaká ďalší otázniček, ono... Ale áno, ono predpokladám, že navádzať nás to bude touto cestou, ale ja sa zastavím práve pri tom otázničku, aby sme zistili, čo to tam je. Čiže zase niečo zaujímavé, tuto máme nejakú svorku určite zase tých besných zasraných psov. Idem správne? Jo, idem správne. Jo, vyzerá to tak, že nejaké potvorie hniezdo, hlídaný poklad, Algul! Holy shit, level 13 Algul. Ale zase to je Algul, to nie je nejaká super silná príšera, takže keď to uložím, tak by to mohlo fungovať. Skúsim na ňoho akciu, jelikož je tam len jeden, tak skúsim na ňoho akciu a tá by mala na ňoho docela dobre fungovať. Jo, vidíte, je omráčený, aj keď je to level 13. What the fuck, čo Geralt, kurňa, robíš? What the fuck, čo to má pre Boha? Čo to má pre Boha na chrbte? Holy shit, ale ten typek je silný, ale dám ho dole. Aj keď je to level 13, tak ho dám dole. To je niečo ako boss fight. Okej, hlav... What? Čo bolo kurva toto? Je hlavne opatrne. Ďalšie omráčenie. Hej, super, super, to pôjde. To pôjde, hlavne to nesmiem posrať. Poď sem zmrde, tu som. Okej. Opatrne, ďalšia akcia. Fuck! Jo, nesmiem to posrať, ako teraz, shit! Keby teraz zautočil, tak je po mne. Okej, počkáme si na akciu. Okej, dáme si ďalšie surové mesičko. On sa za chvíľu, ale ten idiot začne regenerovať, to bude ten problém. Poď sem zmrde, tu som. Jo, on krváca, paráda. Zase krváca. Skvelé. Dobre, dáme si ďalšie mesičko. Okej, hlavne opatrne, pretože ten idiot mi dáva na jednu ránu dole polovičku života. Omráčenie, yes, paráda.
Kritické zásahy. Paráda, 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 paráda. No, mráčenie, luxus. Teraz, keď sa to podarí, tak by som ho už mohol dať dole. Yes! Fuj, ty vole, ale to bol slabší rudý mutagen. Algúli pážat. Morex Algúla. For fuck's sake. Wow, toto bolo drsné. Ale to bolo vidieť, že ten typek tu bol naschvál daný. Taký vysoký level, pretože v tejto oblasti taký vysoký level nemáte. Fakt to bol súboj. Fuj, zaujíma. Tá akcia mi v tomto prípade hodne, ale hodne pomohla. A teraz sa pozrieme na ten poklad. Slabší glyf Ardum. Temnocelový plát, super. Jezdecké... Dvimerit a jezdecké... Wow, a tie jezdecké boty sú myslím super nejaké drsné, pretože hnedá... Hnedá znamená relikvie. Relikvie znamená, že to je do prdele niečo ako... Ne epic, ale doslova legendárna vec. Super, máme super nové botasky. Síla znamení Queen plus 19%, luxus. OK, a čo tu máme ďalšie? Ono, všimli ste si, že som Queen skoro prestal používať, pretože tie... Ono celkovo neskôr práve v hre predpokladám, že sa naučím používať všetky znamenia tak nejak v súvislosti, ale ono na tie príšery jednotlivé fakt, keď nemá nejste nejak extra prečíslený, tak sa oplatí používať iné znamenia než Queen. Práve také útočnejšie. Na jedného nepriateľa Axie, na viacich nepriateľov Igniho, že jo, na tie harpie treba správe ten Art a na prízraky to. Ten Ježiš. Irden, presne ten myslím. Super, skvelé, ale máme dvimeritový ten. Máme dvimeritovú rudu, z toho budeme mať jeden ten dvimeritový plat, z ktorého si môžeme potom vyrobiť ten meč toho medveďa, čo je úplne perfektózo. Dámy a páni, jednoznačne, rubín, wow, ešte lepšie rubín. A ešte tu máme niečo? Ešte niečo, aby som tu pravda, že nič nechal. Jo, vidíte, pozrite sa. Velenský dlouhý meč, neviem, aký bude silný, určite sa na to pozrieme. Krvomech, určite, paráda. Ďalšia mŕtvola, super, skvelé. Teda to nie je skvelé, pravda, že je tu mŕtvola, ale skvelé je pre nás, že ju môžeme vylútovať. No, dámy a páni, jednoznačne, ako vravím, do Oxfamfurtu sme sa nedostali, pretože zastavujem sa pri tých jednotlivých otázničkoch. Dámy a páni, uvidíme sa v ďalšej epizóde, pretože budem končiť túto epizódu. Ďakujem za prezretie. Ak sa vám táto epizóda páčila, veľmi ocením like, alebo páči sa mi button pod videjkom. Ak chcete vidieť zoznam videí alebo ďalšie video, kliknite na v pravom hornom rohu, na výkričník, ktorý vás zavedie do možností, kde môžete kliknúť na práve zoznam videí, alebo ak vyšlo ďalšie video po tomto videu, tak tam bude aj to video. Dámy a páni, už nezabudnite čeknúť Facebook pre viac informácií o kanále a o mojich videách a hlavne nezabudnite dať odber, aby ste vedeli, kedy jednotlivé videá vychádzajú. Dámy a páni, to bol Zaklínač 4 divoký hon, uvidíme sa určite v ďalšej epizóde. Majte sa.